Ahojte lyžiari, dnes vám predstavíme krásne športové lyžiarske stredisko v údolí Štubajtal Šlik 2000. Šlik je menší, ale napriek tomu veľmi atraktívny lyžiarsky areál, ktorý upúta svojou rozmanitosťou, členitosťou a to všetko na kulisách nádherných štítov pohoria Kalkogel. Iba 20 minút jazdy autom z Innsbrucku sa nachádza 25 km perfektne upravených zjazdoviek s novou panoramatickou reštauráciou pri vrcholovej stanici lanovky Kreuzjoch. Na svoje si tu prídu rodiny s deťmi, ale aj športoví lyžiari, milovníci skialpu či zimní turisti. Údolie Štubajtal ponúka okrem toho ešte dve menšie strediska Elfer a Zerles. Všetky tri sú vhodné pre lyžiarov, ktorí sa radi vyhnú veľkým lyžiarským areálom, ako je blízky Štubajr Gletscher. Na našom blogu nájdete aj ďalšie videá z Innsbrucku a okolia. Ak sa vám naše videá páčia, nezabudnite si aktivovať odber a dať nám like na video.